Strákovi. A pomohli sme Janimu Strákovi navariť chutný obed pre jeho spolubratov. Tu máte prvú reportáž. O rodine Strákových. Predstavím svoju rodinu. Začnem od najmladšej dcery, od dcery Laury. Za ňou nasleduje dcera Emka, syn Samuel, Gregor a najstarší Filip. No a moja polovička krajšia, Ľudmila. Ako si sa dostali k Salesiánom? Začneš ty, či ja? Tak bolo to ešte za totality a som sa dostal na prvé, keď som sa dostal na prvé stredko. A vlastne ešte sme netušili, lebo sme nevedeli, čo sú Salesiáni, bo kto sú Salesiáni. Takže tak, jak to bolo za totality ešte. No a ja som sa dostala cez jednu osobu. Na stredka to ešte nebola Laura, ale boli stredka ešte po bytoch. To bolo po revolúcii, tesne. A som chodila ku Marii Kakaštikovej na prvé stredka ešte ku nej do bytu. A tak, ako cez ňu. No a potom sme už spolu chodili do Miešanky chvíľu. A potom sme sa rozhodli, že v tej charizme chceme pokračovať. Nechceli sme, aby to svadbou skončilo, hej, stredka, tak sme sa rozhodli ísť ku spolupracovníkom potom. Boli sme oslovení takisto. Dostali sme pozvanie, no sme prijali, čo sme veľmi radi. Ako ste sa spoznali? No. Ty si pamätáš? Práve na takej jednej salesianskej zabave. To bola to Štefánska zabava. Zachrypol som. Na Štefánskej zabave, no. Ale vlastne chodili sme okolo seba už od detstva, lebo sme na rovnakú základnú školu chodili. Zo susednej dediny vlastne. Aj z farnosti sme rovnaké, ale netušila by som, že bude teraz môj manžel, hej. Mali ste niekedy na starosti stredka? Mali. Ja som mala dievčatá, ešte za Slobodná, potom sme mali spolu Birmovancov, ešte sme boli manželia. A vlastne teraz máme 5. rok mix, Miešanku. Čík. Práve z nich všetci vlastne aj sú v stredisku teraz. Ja celý teda všetci, no. Zapájate sa teraz poradku do nejakých aktivít? Tak ako spolupracovníci, no, tak snažíme sa, no, robiť, čo sa dá, pomáhať pri tých akciách takých väčších, no a a máme vlastne svoje aktivity, ako spolupracovníci, máme svoje obnovy, svoje formačné a volím pomáhať, čo sa dá, no, robiť, čo sa dá. No, raz sa mi podarilo aj zváriť na stanovačku, chlapčensku, bol veľký zažitok. Takže, tak v rámci možnosti. V rámci možnosti, no. Aký je váš najväčší zažitok z Oradka? Z Oradka? Určite rodinnosť. Taká veľká rodina. Ako často trávite čas so svojimi deťmi? Najviac, čo sa dá, no. Popri tom takom pracovnom vyťažení, tak všetok voľný čas vlastne. Sme v rodine, sme doma, takže sa im venujeme, no. Ja som vlastne doma, na materskej. Takže prídu domov, majú obed navarený. A snažíme sa stále ako opýtať sa, čo bolo, jak bolo. Keď chcú hovoriť, hovoria, keď nechcú, nehovoria. Tak, no, ale aj také športové aktivity, to skôr ocko s chlapcami. Okay, tak, keď ešte mám energiu, tak ideme spolu, tak je, no, aj rodina, aj tak individuálne. Ako často sú s tebou rodičia? Keď jeme, aj keď takedy je voľno, keď nechodíme do školy. No dosť, lebo mamka je teraz na materskej a zemou trávim najviac času, lebo Ema takedy ostala doma, bo bola chora, takže všetko doberala, takže zemou bola najviac. A takedy, keď mám voľný čas, to sa s nami aj zahraje, takže dosť, hej, dosť trávime času. No, keď sa dá, keď som doma, tak som s nimi dosť často a väčšinou, tak keď, no, väčšinou nie som doma a keď som doma, tak som s nimi. Hádate sa niekedy so svojimi deťmi? Fuh,
Každý deň. To je skôr taká výmena názorov a taká vec výchovy, no vlastne. Hej. My sa snažíme jej vychovávať, no a oni častokrát s tým možno nemusia súhlasiť, no alebo s tým, čo sa povie, no a sa dostaneme, sa tie názory možno líšia, rozdeľujú tým. Hej. No ale keď sa pohľadáme, tak sa vieme aj udobriť, takže to je dôležité. No. Ako často sa hádaš s rodičmi? Tak s mamkou som sa naposledy pohádal, ale sme to všetko udobrili. Potom mi umýla kopáčky. Alebo, prečo? Lebo sme sa pohádali tak ako... Nie prečo sme sa pohádali. Prečo sme sa udobrili, lebo sa máme veľmi rádi všetci. Čo by ste odkazali mladým ľuďom po Radku? Tak, ja som z tých mladých všetkých našich povzbudený, no, beriem jak za našich, hej. Som z nich povzbudený a že by v tom pokračovali a to, čo vlastne dostali alebo čo dostávajú, aby tak vedeli odozdávať aj ďalej, no. Predajme Plazma, Adriana Tabišová a rodina. Zdravím! Keďže bol Jani taký ochotný, odviezol nás do Lipoviec. My sme mu ochotne pomohli pripraviť obed. Tak milí kucharovi nadšenci, vítam vás v našej kuchynke. Dnes ma Maťo vytiahol do Lipoviec, takže máme veľmi málo času. Máme 11 hodín, 11 minút, o pol jednej už je obed, takže čo z toho vyprvá je navariť niečo veľmi rýchle, chutné, dobré, lacné a tak ďalej, však poznáte. Takže ja som sa rozhodol pre vajcovú polievku a iné také palacinky budú dobré, takže môžeme začať. Počkaj, čo? 3, 2, 1. Zdravím vás všetkých na Facebooku.